Čaute ľudia, tu sú Minecraftéri. Som tu ja, a je tu Predator. My dvaja. My dvaja. Nie, ja som tu Kobiorb a je tu na Predator. Čili papričkou som si otentoval celú do krku, nevadí? Áno, tentoval si celú ruku. Máme tu mlieko, máme tu čili papričku. Cesnak, možno sa vám nezdá, že to je niečo hrozné, ale v skutočnosti je iná. No tak poďme na to, Davide. Môžeš to urobiť. 3, 2, 1, niekedy. Stopujeme, koľko vydržíš, David. Poď, Kobiorb. Je tam Tesko, je tu on, som tu ja. Ešte, vydrž. Vidíte sa ten shitface. A mlieko, beží si po mlieko. On sa nezajeb celý ako ja. Je to na Tesku. A nehaj aj mne, a ja pôjdeme. Že tam dosť. Ak chcete, aby vaše deti rastli, kúpte im cesnak, dajte im mlieko a oni ho vypijú s ľahkosťou. Aby mali výborné kosti. Tak a teraz idem ja, milí diváci. No boha, to ti neprajem. Kurva. Tak on mi to nepraje, hlavne, že si to stiskol, tak ja už som to mal za sebou. Šuplý brutál. No daj sa na svetlo, Predatorík. Môžeme ísť rovno ku Tesku. To zase dopadne. Namoč si to pekne v tejto cigánskej